Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšej z lekcií školy folklóru pre akordeón. Dnes si spolu zahráme pesničku Tota Helpa. Takže nebudem zdržiavať a idem rovno na vec. V pravej ruke mám pre vás dve veci. Prvá vec je tá, že vlastne budem hrať ju najskôr ako jednoduchú melódiu s doprovodom ľavej a potom ju zahrám ešte raz, ale ako estu. Takže rovno máte dve veci v jednej. To bola pravá. A to bola ľavá. A teraz príde sľúbená esta. Prejdeme k záveru lekcie, kde si všetko zopakujeme. V závere tejto lekcie vám všetkým veľmi pekne ďakujem za to, že ste si pozreli toto video a že pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak ste mu dali páčika a predpokladám, že nezabúdate ani na odber tohto kanála a zvonček, aby vám už žiadne ďalšie video neuniklo. Poďme si to ešte raz zahrať v trošku rýchlejšom tempe.
Ešte raz vám ďakujem za pozretie tohto videa. Nezabudnite na like, odber jedno z týchto dvoch videí a vidím sa s vami pri ďalšej z lekcií. Dovtedy, do cvičenia.